Čo keby ste namiesto 300 dielov vytlačili viac ako 3000 v jednej úlohe a za zlomok ceny oproti iným 3D tlačiarňam? Presne to prináša nová priemyselná SLS 3D tlačiareň Formlabs Fuse X1. S tlačovou komorou 330x330x565 mm ponúka takmer 8-krát väčší výrobný objem oproti Fuse 1+, čo otvára úplne nové možnosti pre vašu produkciu. Väčšina veľkých tlačových úloh sa dokončí do 24 hodín, pričom veľké diely dodáte v ten istý deň. Za jej výkonom stojí technológia Adaptive Thermal Control s 13 nezávisle riadenými tepelnými zónami. Vďaka presnej kontrole teploty dokáže Fuse X1 spoľahlivo tlačiť extrémne naplnené komory s vysokou rozmerovou presnosťou a minimálnym rizikom deformácií. Novinkou je aj AI funkcia Print Intelligence, ktorá počas tlače monitoruje kvalitu vrstiev v reálnom čase a pomáha odhaliť potenciálne problémy ešte skôr, než ovplyvňa celú výrobnú dávku. Napriek priemyselnému výkonu je jej nasadenie prekvapivo jednoduché. Inštalácia trvá približne 1 hodinu, funguje na bežnom jednofázovom napájaní, prejde štandardnými dverami a nevyžaduje žiadne nákladné stavebné úpravy výrobných priestorov. Kompletný výrobný workflow SLS doplňa nový systém SIFT X1 na správu a recykláciu prášku, Fuse Blast na automatické čistenie dielov a bezkontaktné prepravovanie nylonového prášku medzi jednotlivými stanicami. Výsledkom je plnohodnotné výrobné riešenie pripravené na sériovú produkciu nylonových komponentov od tlače až po finálny diel. Priemyselná výroba vo veľkom meradle. Jednoduchšie ako kedykoľvek predtým.